Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka a v tomto videjku budem hrať zase Doors Mafii, takže poďme na videjko. Dobre, poďme na prvý level. Doors 2. Asi. Zase to. Nie. Kace. What the fuck? Ako sa jaj? What the hell? What the hell? 12 seconds later. Ale... Dobre. Tento level je ako pekný a všetko, ale to ovládanie sa nedá, takže je to nedohrateľné. Hodnotím ho. Dobre, poďme na to. What the hell? Je to pokračovanie toho levela, čo som nevedel dohrať, lebo som videl také veľké nič. What the hell? A teraz Dead Speedrun. Logicky ťažké levely budú. What the hell? Girl. Later. Tento level hodnotím. Doors by Lily. Zase toto ovládanie. Keďže tento level je veľmi nudný, tak vám ho tu nedám, takže poďme na ďalší level. Poďme na to. Dobre, what? Oh. What the hell? Dobre. Idem na tento. Tu nie je to pre mňa jasné, ale... Tu mi vidno, to je no. Doors, Pennant. Start. Toto je najlepšie, čo som vždy hral. Ja som so zľakom v geometrii tiež levely. Čo ma zabiť? Wow, no. To animácia. Čo mám robiť? Túto hru robím samostatný video, ale v tomto videu hodnotím. Dobre, poďme na to. What the heck?
Dobre. Toto hodnotím. Takže ľudia, dúfam, že ste si videjko užili. Ak sa vám páči táto séria, tak nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.